Ako to vidíš, Igor? Ty si tu? No? Ne, pak nehovor. Varuj dušu na doline! Dobre, štartujeme šestku. Môžete, štart. Trojka, jednotka. Koľko máme? Dobre, to ide len pusti, pusti! Stopu majú dobrú stopu. A nevstav do zadu, len sa posaď. Sadni, sadni, sadni! Pusti, pusti, ide, ide, pusti, pusti. Hore nohy!
Snívaj! Dievčatá, ale veď na sánkach sa vozí a neťahajú sa dolu kopcov. Už ideme, ideme, ideme! Ako to by do tej strany všetci tam ťahali. No to vraj im tu bolo ako zabrúky. Chlapci, už ich nedobehnete. Tá 9 prešiel tak. Zaber! Hop! A sadaj! Sadaj! Otváč a sadaj. Hop!